15. november na rade sú správy v slovenskom jazyku. Na vojenské letisko plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici zletelo dnes aj druhé transportné lietadlo C-295MV určené pre potreby letectva a protivzdušnej obrany vojska Srbska. Tým sa ukončil obchod kúpy dvoch lietadiel, ktorý bol podpísaný ešte 23. februára minulého roka. Celá objednávka stála 81 miliónov eur, z toho 66 miliónov bolo určených priamo na lietadlá a ostatné výdavky zahŕňajú výcvik, rezervné diely a ďalšie potrebné vybavenie. Pri tej príležitosti podporučíkovi Milanovi Šaričovi bol slávnostne udelený titul pilota, lebo sa stal prvým pilotom vojska Srbska z civilného sektoru. Je prvým vojenským pilotom z civilného sektoru, oprávnenie na lietanie získal po absolvovaní vojenského profesionálneho výcviku dôstojníkov letectva v zálohe. Titul mu udelil zástupca veliteľa letectva a protivzdušnej obrany, generál Brane Krňajič. Prítomní si mohli obzrieť lietadlá, pričom najnovšie lietadlo dnes s novinármi absolvovalo svoj prvý propagačný let. Rokovania medzi Belehradom a Prištinou budú pokračovať zajtra v Bruseli. Vyhlásil to riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petar Petkovič po stretnutí prezidenta Aleksandra Vučiča s osobitným predstaviteľom Európskej únie pre dialóg medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom. Ako povedal Petkovič, srbská strana je dôkladne pripravená a vycestuje do Bruselu so špeciálnym tímom odborníkov. Diskutovať sa bude o znení štatútu spoločnosti srbských obcí, čo je prvým konkrétnym krokom k vytvoreniu tejto spoločnosti. Zajtrajšie rozhovory by mali priniesť odpovede na množstvo dôležitých otázok, predovšetkým ako budú riešené výkonné právomoci, ktoré má spoločnosť srbských obcí v súlade s dohodami podpísanými v rokoch 2013 a 2015. Týka sa to oblasti ako je zdravotníctvo, školstvo, územné plánovanie a ostatné. V azerbajdžanskom hlavnom meste Baku dnes bolo podpísané memorandum o porozumení medzi rezortnými ministerstvami Srbska a Azerbajdžanu, ktoré zlepší vzťahy v oblasti energetiky. Podpísaná bola aj obchodná zmluva medzi plynárenskými spoločnosťami Sokar a Srbiagas, ktorá umožní dodávku až 400 miliónov kubických metrov plynu z tejto krajiny do Srbska. Ministerstvo baníctva a energetiky oznámilo, že tieto dohody boli podpísané počas oficiálnej návštevy ministerky Dubravky Dedovičovej v Baku. Ministerka uviedla, že po ukončení výstavby plynovej interkonekcie s Bulharskom Srbsko bude mať v Azerbajdžane ďalšieho partnera zásobovateľa plynom. Viac než 60 kilometrov koľajníc je už postavených na časti vlakovej trate z Nového Sadu do Subotice. Intenzívne sa tu pracuje v troch zmenách. Ako vyhlásili vykonávatelia prác, výstavba novej železnice by mala byť hotová do konca budúceho roka, čo je takmer o jeden rok pred dohodnutým termínom. Po skúšobných jazdách sa potom spustí do prevádzky pre verejnosť. Nakoľko je modernizácia železníc dôležitá, o tom svedčí porovnanie údajov z roku 2021, kedy sa vlakom viezlo 2,1 milión ľudí a po otvorení novej rýchlej železničnej trate medzi Belehradom a Novým Sadom sa počet cestujúcich strojnásobil. Prevencia je veľmi dôležitá a je kľúčom k optimistickejším záverom. To dnes odznelo na akcii, ktorú organizoval Dom zdravia Stará Pazova pri príležitosti Svetového dňa boja proti diabetu. V priestoroch miestneho spoločenstva vo Vojke lekársky tím Staropazovského domu zdravia bezplatne meral všetkým záujemcom tlak a cukor v krvi, ale občania dostali aj odborné rady a užitočné informácie, ako aj smernice týkajúce sa stravy a fyzickej aktivity, ktoré majú veľký vplyv na reguláciu cukru v krvi. Takéto akcie majú svoj veľký význam, lebo občania si zdarma môžu overiť svoj zdravotný stav a ak sa objavia niektoré indikátory, môžu včas reagovať. Diabetes alebo cukrovka je masové, neprenosné ochorenie a trpí ním každý desiaty človek na svete. V Srbsku je to okolo 800 tisíc osôb, ktorí žijú s touto diagnózou, z nich 30 tisíc ľudí má typ A. To sú údaje z Inštitútu verejného zdravia Srbska doktor Milan Jovanovič Batut.
Začína 5. ročník Pazovských dní divadelných. Program je následovný. 15. november herci z Požarovca s hrou Normalan a ľud. 16. november staropazovskí Kováči. 17. november herci z Jagodiny. A 18. november sa predstaví Trstenik. Všetky predstavenia začínajú o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstup je voľný. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes večer v rámci druhého kola A skupiny Ligy šampiónov v dvorane SPC Ruma privítajú súperky z Turecka z klubu Vakifbank Istanbul, ktorý vedie tréner Giovanni Guidetti. Zápas začína dnes o 19. hodine. Pripomíname, jednota v rámci prvého kola A skupiny Ligy šampiónov v nedeľu hrala v Taliansku proti klubu Allianz Verovolej Milano a naše hráčky prehrali 0-3. Štvrtok podľa meteorológov polooblačný, do obeda slnko a fúkať bude mierne zo západu a juhozápadu, po obede zamračené a mierny vietor pocítime z juhovýchodnej strany. Hodnoty na teplomery od 6 po 13 stupňov. Ženské mená budú znieť na záver správ. Vo Vojvodine oslavujú meniny dnes Irma a Klementína, zajtra Aneška a Agneza. Oslávenkyňam všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.